Vítajte pri Fibonacciho predikcii na 25. apríla 2017. Máme pred sebou euro-dolár. Zaujímavé pozície sú momentálne nákupné. Nákupná je na úrovni 1,0758. Naopak prvá predajná 1,1004 až 0,5 a druhá predajná 1,107677. Na DAXe nákupná úroveň 12384,3, prvý predaj 12569,2, druhý predaj 12615,7. No a Libra nákup 1,270607, prvý predaj 1,300405, druhý predaj 1,309495.